vykašľal si sa na to, kde si vôbec bol? OK, som späť, stačí? Kamery? Kamery sú len pri stajni, tie nezachytá skoro nič a na nové nemáme. Takže sa poriadne prikryj. A to sú krásne zvieratá a inteligentné. Myslím si, že majú viacej rozumu ako ty. Čo robíš? Ja si privred prsty. Tak čo je také súrne? Nič, iba som ťa chcela vidieť. A teraz to mám opuknuté a dosť to boli. Pozrite. Nemyslím si, že má zlomené nejaké rebro. Ale pre istotu ťa pošle na rentgen. A Lukáš, máš kúraž, chlapče. Nech si ešte skontrolujú naftu v mašinách. Idem tam. Znie to ako úžasná skúsenosť, ale nie som si istá, či vás teraz môžem prijať. Keď robíš túto prácu, musíš s tým rátať, pretože ono sa to bude opakovať a bude to stále rovnaké.